4 mechanizmy chudnutia, 4-krát väčšia sila. Extra Slim Fat Burner. Je to mimoriadne účinný prípravok na chudnutie, založený na intenzívnom spaľovaní podkožného tuku. Ako však tento prírodný produkt funguje? Jeho sila spočíva v 4 obsahových látkach, a to kyseline linolovej, extraktu zo zeleného čaju, extraktu z horkých pomarančov a chrómu. Konjugovaná kyselina linolová odbúrava tuky tým, že ich odplavuje do krvného riečiska a svalov, kde sa spaľujú, a taktiež pomáha potláčať jojo efekt. Extrakt zo zeleného čaju nám stimuluje v organizme termogenézu a aktivuje metabolizmus, čo spôsobí zvýšenie spaľovania tukov. Extrakt horkých pomarančov zvyšuje bazálny metabolizmus a má termoregulačný efekt. Chróm reguluje hladinu krvného cukru a potláča chuť na sladké.